Miloš Kelemen po prvom prípravnom stretnutí pred mimoriálom na Hlinku víťazstva nad Bieloruskom 2-1. Tvoje pocity po zápase? Určite sme boli lepším tímom, ale nepremienali sme svoje šance a mohli sme na to doplatiť. Vy ste prakticky z druhej vážnejšej šance dokázali streliť gol, aj keď to bolo až 30 minúte, ale potom, čomu to vlastne pripísať, že ste sa nevedeli toho presadu zobrať proti Sipravej? No, ťažko povedať, bolo to možno nedôraz v streľbe, alebo oni nás dobre vytlačali z tých streleckých miest a neviem. Bielorusi vyrukovali s defenzívnou taktikou, najmä prvé dve tretiny veľmi prepustovali pole. Robilo vám to ako útočníkom problém, že ste sa aj ťažko dostávali vynotovo do tých streleckých šancí? Určite nám to robilo problém. V rohu boli dosť nepríjemní, hrali do tela veľmi, ale nakoniec sa dobre skončilo. Zrejme ten váš najlepší úsek v zápase prišiel prišiel na konci druhej tretiny po inkasovanom góle. Čomu to pripísal? Skôr by sa čakalo, že ten inkasovaný gól posilní supera. No a tak by sme si povedali proste, že nič sa nedeje, ideme ďalej, hráme a musíme tento zápas zvládnuť. Víťazstvo 2-1 v prvom zápase, aj keď bolo, dá sa povedať, vydreté, myslím si, že vám to aj dodám. Aké si sebavedomie do tých ďalších zápasov? Určite áno, tento zápas nám pomohol do ďalších bojov a sa sústredíme na ďalší zápas. Vy tu prakticky bojujete o svoje miesta. Myslím si, že aj to možno nejako nehralo úlohu, že ako keby vám nervozita zväzovala ruky? Nie, nemyslím si, žiadny hráč nebol bol nervózny.